vstávam, vstávam, len si kosti ponaťahujem. Vstávam. Never všetkému, čo vidíš, či počuješ. Najprv mysli a potom pomôž. Ja som Juro. Jurko. Počul si? Keď umrie otec, a dieťa je polostatá. No a ja som celá sirota, a tak som sa rozhodol, že pôjdem do sveta šťastie skúsiť. Len choď, treba si do pekla. Počkaj, kam by si chodil? No tak čaru! No. Hej, dušu varuj, papľúgatý si! Cikoliku, kam si? Prdokujem si. A čo chceš? Chcem, aby si mi do tejto kapsy aj do tejto zajace nachytal. Nezabudni, zajtra chcem plášť. Čože? Plášť? Jasné. A ty? Si kto? Adela, kráľovská dcéra. A kde býva tvoj pán? Môj pán? Môj pán býva blízko. Hruško by si tam dohodila. Prečo ťa posiela? Pýtal moju ruku? Nie, nič také nespomínal. Co? Len pre tvojho otca tieto dary posiela. V ktorých ležím, keď mám chvíľu čas. Zlaté zvonce zvonia v zlatom lete. Zaklopem. Nemôžem sa oženiť, pretože má na hlave čipkovaný čepiec. Ja tomu nerozumiem. Juro sa nemôže oženiť, pretože princezná má na hlave čipkovaný čepiec. Ale ja tomu vážne nerozumiem.